Príprava SK Slovan pred novou sezónou graduje týždenným sústredením v šamorínskom X Bioniku. Vrcholetné prípravy nastane v nedeľu. Na telnom poli sa Belasi pobijú o pohár Ferdinanda Davčíka s českým majstrom Slaviou Praha. Hrali sme so Slaviom pred jedným rokom tam, takže majú podobný tým a uvideli sme, keď sme vyhrali, takže sme tuto s nimi. Oni sú mali fantastické rezultáty u Európskom poharu, takže sú dobrý tým a my sme ukázali, že môžeme hrať s takými týmy. Tak očakujem dobrý, težký zápas a na technálnom poli myslím, že musíme vyhrať. Yes, we know that they are a very serious team and we hope to make one very good game against them and we will try to win the game, yes. Tradičný tým, ktorý hral európske súťaže v poslednom ročníku, mali naozaj špičkové tie zápasy, ktoré odohrali, takže aj v tomto smere výborná výzva pre nás, dobrá preverka, čo sa týka kompaktnosti vzadu v defenzívy, tam nás určite preveria, ale smerom dopredu, pokiaľ budú stiahnutí, tak budeme sa my snažiť cez nich dostať, ale skôr to bude asi niečo taká otvorená partia, stretnú sa dva naozaj top týmy a ja som prijal túto výzvu a samozrejme hráči sa na to tešia. V nedeľu prvý raz zasiahne do prípravného zápasu kapitán Vasil Božikov, ktorý doliečil zranený stehenný sval. I'm already fit. I had small problem, but I'm very happy that I can train on 100% and I have possibility to play for Slovan again. Postavím jedenásku, ktorá by som chcel, aby odohral čo najvyššiu minutáž. Verím tomu, že nám to neprinese nejaké prekážky v podobe nejakých zranení alebo prípadne nejakých iných okolností, pretože už tú minutáž naozaj hráči potrebujú dostať aj do nôh, tú 90 minútovú. Pred rokom rozhodol pohár Ferdinanda Davčíka jediným gólom zápasu v pražskom Edene Andraš Šporar. Už ti chýbalo aj to tehlné pole, zápasy na ňom? Áno, je to niečo špeciálne, ja veľmi rád hrám tam a si cítim veľmi dobre a tak uvidíte aj koľko gólov som dal na tam stadionu, tak pre mňa je super a všetky zápasy, čo sme hrali na Techelne, bola fantastická atmosféra a myslím si, že bude aj v nedelu niečo podobné, tak, aj keď je tak není oficiálny zápas, ale to je náš rival a myslím, že bude dobrá atmosféra a dobrý výkon z nás.